teda mě jako koordinátorov, já jsem to tak nazval, pobíjatia do práce na bicykli. Pár slov na úvod, s tím, že napriek tomu, že jsme byli opatrní, ale jako nakonec zhodnotíme jako to, že se 4 družstva prihlásili u nás v meste, je podľa mňa fajn, aj podľa kolegov pána primátora, takže to je jedna vec. Pridali sme sa k celkovo 30 mestám na Slovensku, neviem, či máte prehľad, ale 30 miest, s tým, že pôvodne to začalo v Banskej Bystrici, tam sa to už robí tretí rok. A tam napríklad bolo 59 družstiev a 181 účastníkov v tých družstvách. Ale bolo to rôzne, neviem, či som vám toto ja poslal, ak nie, tak vám to ešte pošlím, aby ste mali také prehľad, že kde ste sa podívali a v čom. U nás teda, pán primátor, dovolil by som ti predstavil tie 4 družstva, tak ako to mám napísané, Jazgovci. Jazgovci. Teším vás. Potom Trpaslíci. Zlopravu projektu. Potom Cyklozvolen. To sú naši, takmer. Jeden člen nám chýba, treba povedať. To slož otrolí služieb a obchodu nechýba. Pani viceprivodárka, zároveň riaditeľka. No a poslední jsou inspiráci. Nevím přesně, JR. Inspire, nevím, či to přesně, ale pojďte nám. Všetci jsme tu. Myslím, že boli ste účastníci, ale boli sme účastníci zaujímavého podujatia. Ja to je celoslovenské zhodnotenie toho, bude to publikované aj v médiách celoslovenských, aj v televízii a neviem kde. Máme presné, aj bolo to kolegu, ďakujem, všetko zrátané. A ja by som odozval slovo pánu primátorovi, skôr ako prejdeme k samotnému odozdaniu toto nepravdu. Ďakujem pekne za slovo, milé dámy, vážení páni, milé športovkyne, športovci. Mňa táto aktivita veľmi potešila, priznám sa, že ja som sa do nej nemohol zapojiť, pretože mám to 50 metrov do práci, teda mi to minútu peši, takže veľký výkon by som nepodal, ale samozrejme chcem vám poďakovať za to, že ste sa zapojili do tejto akcie. Ja sám veľmi rád, keď mám čas, tak vybehnem na bicykel, s niektorými sa poznáme, s niektorými sa vidíme možno po prvýkrát, ale zúčastňujem sa aj tej našej cyklojazdy histórie, že ste o nej počuli, niektorí ste už aj na nej boli. A mne väčšinou dovolí čas vybehnúť na bicykel niekedy v nedeľu do poludnia. Nemám čas, lebo do večera mám povinnosti. Rád by som išiel tak, ako hovoria tu niektorí športovci, že skoro každý deň sú na bicykli. Nevydá mi to. Ale určite na meste Zvolen podporujeme tieto aktivity. Spustili sme jednu cyklotrasu, ktorá ešte nie je celkom dokončená, zo sídliska Zlatý potok do centra mesta. Musím povedať, že sme sa stretli aj s negatívnymi ohlasmi, že nie každý to chce, pretože niekto tam parkoval, mali tam svoje predzahradky a boli zvyknutí na to, že sa im tam dobre parkuje. Urobili sme dobrý krok v tom, že sme povedali, že spustíme to už minulý rok, pretože poznám niektorých cyklistov, ktorí ani z iné z bicykla nesadnú. A už teraz to máme proste vyčistené tak, že už tí ľudia si zvykli a je tam aký taký režim. V nedeľu tady prechádzam, tak tie auta stoja odstavené tak, aby nebranili cyklistov. Teraz pripravujeme rekonštrukciu, alebo už beží rekonštrukcia Štúrovej ulice, to znamená z centra mesta na sídlisko Západ Tepličky, kde takisto budú dva jazdné pruhy po obidvoch stranách pre cyklistov. A veľmi dobrou správou je, už ste si to možno aj všimli, pri Hypernove a na Sliači už sa začína bagrovať, takže vznikne tam cyklistická cestička Zvolen Sliač.
asi v 5,5-kilometrovej dĺžke, ktorú financuje vyšší územný celok. Poviem otvorene, že nebolo jednoduché to presadiť, pretože pán predseda v prvom kole to zastavil. V rozpočte museli sme prelomiť hlasovaním náš zámer a môžem povedať, že zo 45 poslancov, 45 poslancov hlasovalo za to. Napriek tomu, že zo začiatku boli proti tomu, lebo prečo dozvolená, zvolený dostal viac peňazí a veľa peňazí na moste, ja neviem na čo všetko, ale myslím si, že takéto projekty sú prospešné, sú regionálne a treba ich podporovať. A my sme si aj včera už hovorili s primátorom mesta Banskej Bystrice s Petrom Gogolom, že musíme trvať na tom, aby vyšší územný celok pripravil projektovú dokumentáciu, aby táto cestička zozvolená na Sliač nekončila na Sliač, ale pokračovala ďalej do Banskej Bystrice. V rozpočte sú na projektovú dokumentáciu peniaze na tento rok, mali by to projekčne pripraviť a vysporiadať sa s vlastníkmi pozemkov. A predpokladám, že do konca volebného obdobia vúckarského, že do 3 rokov by to malo byť postavené až do Banskej Bystrice. Budeme na to tlačiť, čo sa nám podarí, uvidíme, ale verím, že pri dobrej vôli a pri tom, že spojíme síly poslanci bez ohľadu na to, či sme smeráci, alebo pravičiari, ľavičiari, alebo iné zoskupenia, že tento projekt podporíme a dotiahneme do úspešného konca. Takto vytvoríme predpoklady, aby sme neboli ohrozovaní vozidlami, hlavne po pracovnej dobe, možno v sobotu, v nedeľu až toľko není, ale tých ciest pre takú rodinu cyklistiku, naozaj nie nejakú závodnú, ale pre takú pohodovú, aby sme sa dostali do Zvolena, do Žiaru, postupne možno do Brezna, pretože aj Jaro Demian má plán z Brezna postaviť to ďalej a v tomto programovacom období 2014-2020 budú finančné zdroje z Európskej únie. Bolo by škoda, keď sme to nevyužili a jednoducho nešli tým trendom, ako chodia, idú okolité krajiny okolo Slovenska. Takže toľko z mojej strany na úvod. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa zúčastnili tejto aktivity a že ste prijali pozvanie na mestskú úrad. A nech vám to šlape dobre. Dovolíte prejdeť k veci, pretože sme aj limitovaní nejakým časom. Samotné prezentácie, ja som vám, ak sa nebudem, poslal všetkým. To, ale tak si to ešte raz povieme. To, čo sa vyhodnocovalo, teda najlepší tým na jazdení kilometrov, to boli inspirácie a je to 1335 kilometrov s cílom, my podotýkam. Slušný za cestu. A hneď aj môžeme naraz, potom poprosím pána primátora, zase jednotlivec na jazdení kilometrov, Marek Ganz, 918, ten vlastne skoro všetko sám nazýval. Inspirákov. To ste skade chodili do tej práce? Skupiny. Aha, lebo máte... Tak sme to dobre chytili. Celý čas. Veľmi náš prototyp. Ste museli 4 krát. Ako na zvyslení patrý. Toto je za tým, hej? Toto je za tým, takto. Tým. Aha. Toto je pre najlepšieho. Toto je pre najlepšieho. Ja za tým mám. Tak za tým, blahoželám. Toto je ešte nemám, že sa zvolnú polovicu na jazde, ne? Nech sa páči. A ešte 3 trička. 1, 2, 3, to je každé to. Bratislava. 3. Bratislava. Nejaké trička. Poslava, centrálne. Nech sa páči. Takže, prvá časť, ďakujeme. Tým najväčší počet jazd je cyklo Zvolen. Dobre, tak.
Dosť. Teraz jednotlivec, najväčší počet raz. Peter Bedna, rektor Pazmínky, Pazmínci. Posledná bonusová kategória je vyžrebovaný jednotlivec tým, ktorý absolvovali aspoň dve tretiny ciest do práce a z práce. Mária Mihalíková, si pozvon. Pani viceprimátorka, čo robíme s týmto bicyklistom? Ideme to kráľať. Máme tu takého pekného bicyklistu. Dva bicyklistov, 12.